What's up boys and girls? rozhodol som sa sám urobiť tier list, kde vlastne zoberiem streamerov a youtuberov, ktorých máme na Fortnite.cz.sk a ohodnotím ich kontent. Ľudí, ktorých poznám, nebudem, nebudem si brať servítky a poviem si úprimne k tým ľuďom, čo si o nich myslím, že snáď dnešným videom nevyvolám žiadne drámy alebo niekoho neurazím. Poďme sa na to vrhnúť. Takže poďme sa pozrieť na môj zoznam CZSK content kreatorov. Mám tu všetkých, kto vlastne vytvárajú nejaký content na CZSK, čo sa týka streamu a YouTube. Kelvina, Kapsa, Busbenda, Triga, Deomana, Brokeboya, máme tu Skylera, Hotyho a plno proste x ďalších ľudí, čiže Poďme na to. Bez väčšieho zdržovania, poďme na to. Ku každému vám poviem svoj názor a snad to nebude hodinové videjko. Takže budem sa to snažiť podať najrýchlejšie, ako budem môcť. Takže, čo sa týka buby, tak buba je za mňa fakt ako jeden z najobľúbenejších mojich kreatorov. Jeho kontent je originálny, snaží sa teraz vydávať pravidelne a musím uznať, že keby ja som si mohol vybrať nejaký content od ktorého sa inšpirovať, tak je to určite buba obdivujem či už peniaze, ktoré dá do videa, pretože to dosť menej nenormálne, tak kvalitu videí, ktoré má neskutočne zaujímavý content kreator. Čo sa týka Brumbála, rozhodne si zaslúži moju úctu, pretože je to človek, ktorý síce nie je na scéne dlho, ale snaží sa robiť niečo originálne, snaží sa to podávať po svojom a musím uznať, že je to fakt aj milý človek, čo s ním kecám, zaslúži si obdiv. Poďme ďalej. Máme tu ku príkladu Natalku. No, Natalku nám do vychádzam veľmi dobre, pretože s Natalkou reálne keď som keď sám aj s Bubou, vlastne s nimi chodím aj na tésku, vlastne so všetkými, ktorých tu teraz vidíš, túto trojicu. A ja by som povedal, že s ňou vychádzam dobre, ako bavíme sa a nič takého, čo by som vyčítal. Ona síce už teraz toľko nenatáča Fortnite na YouTube, vydala sa inou cestou, ale držíme jej v tom palce. Nech sa jej darí. Poďme ďalej. Máme tu napríklad Skylera. Skylera dám, vychádzame v pohode. Dali <laughs> by som veľmi dobré, ale sám si nie som istý, či vychádzame veľmi dobré. Ale som v pohode. Uh, Skylera aj teraz vydal video, kde vlastne sme mali takú potičku, ale ja by som to nenazval, že by to bolo niečo veľkého. Aj ja som sa ho pýtal sme naprosto v pôvode. bude to ešte cesta na to, aby sme si budovali nejaký ten friendship, ale takto medzi kamarátmi chodí. Nemôžeš po troch rokoch nenávidenia byť s niekým zrazu za sekundu kamarát. Čiže verím, že raz si vybudujeme normálny vzťah ako dva a kamaráti. Zatiaľ sme v pohode. Poďme ďalej. Máme tu Adamka, ktorého veľa z vás nepozná, pretože je to viac streamer než youtuber a toho by som dal tiež do v pohode, pretože je to zaujímavý človek, jeho kontent ma baví a musím uznať, že sa kovokrát aj nad jeho streamami zasmiem Takže máme tu Vraxíka, Vraxíka dám do... Vychádzame veľmi dobre, pretože čo by som povedal, tak s Vraxom sa nejak extra nehádame, ja sa s ním bavím a Vraxa ja sám osobne mám celkom rád, jeho play uznávam, pretože je to neskutočný hráč a za mňa je jeden z najlepších hráčov, keď je najlepší, čiže Vraxík si O, vychádzame veľmi dobre. Poďme ďalej. Kaný je skôr streamer než uh, youtuber, ale dal by som ho do pohode. Ako pozeral som a vyzerá to byť milý človek, jeho streamy vyzerá byť v pohode. Taký chill, vieš, nie je moc agresívny na ľudí a tak. Vyzerá byť maximálne v pohode, čiže zaslúži si byť v pohode. Takže, koho tu máme ďalej? Už sa trošku strácam, toto je myslím Bayery tak toho dáme do... Nepoznám ho, pretože osobne som ešte nebol na jeho streame. Občas mi zabehne na stream a pozdraví, ale inak sa s ním moc nepoznám. Čiže by bolo dosť bad sa robiť na neho nejaký názor. Deomana poznám nejakú dobu a on skôr robí streamy, než že by robil YouTube videá. Myslím, že streamuje na YouTube, ale jeho kontent osobne moc nepozerám a neviem presne, kam by som ho mal zaradiť. To skôr vy budete vedieť v komentároch. Ja ho dám do... Nepoznám ho. Aj keď ho poznám, tak stále by som dokázal ho poznať na toľko, aby som dokázal ohodnotiť jeho kontent. Čiže zaslúžim si byť v Nepoznám ho. Pretože to reálne bude asi najlepšie možné riešenie. Míny je človek, s ktorým by som povedal, že vychádzam dobre, osobne sa s ním nejak nehádam a príde mi, že to mám v hlave veľmi zrovnané. Na jeho vek je to neskutočne vyspelý chalan. Pokiaľ sa nemilím, tak máme myslím 15 alebo 16 a príde mi, ako keby som sa občas bavil s 30-tnikom. Fakt, čo sa týka psychiky, neskutočne vyspelý človek. Určite si pozri rozhovor s Mínym, pretože to stojí za to. Poďme ďalej, máme tu Martina. Martin už Fortnite nenatáča, ale nejak extra sme sa nebavili, čiže... Aj keď ho poznám, dám ho asi do v pohode. On už síce Fortnite nenatáča, ale neprišlo mi nikdy osobne, že by, veš, bol nejaký človek, ktorý by vytváral nejaké hroty alebo tak. Vždycky, keď som ho videl, že streamoval alebo hral nejaký turnaj, mi prišiel, že je to človek, ktorý si hľadí svojho a podobne. Čo určite dám do v pohode. A poďme ďalej. Toby, to je spoluhráč od Skylera, tak toho by som dal do... dám ho tiež do v pohode, pretože osobne až tak nepoznám streamy, ale príde mi, že je to človek, ktorý ktorý, s, nie, s, ktorým vychádzam a s ktorým sa nejak extra nehádam. Takže ďalej Logic, to je skôr streamer než youtuber. Toho dám do... tiež v pohode. <laughs> Pretože ako osobne sa s ním nejak nehádam, čiže nie je dôvod ho dávať niekam inam. No, a teraz už to bude reálne zaujímavé. Aby sme to trošku opeprili, tak dáme Alkana. Alkana by som dal do... Nedovolím by, nedovolil by som si ho dať do Vychádzame veľmi dobre. A v pohode určite tiež nie. No a to je problém, že tu nie je kategória, kam by som ho zaradil. Ja osobne by som ho najradšej dal do vychádzame veľmi dobre, alebo tak, ale ťažko povedať. Jeho osobne ako konen Alkanov, tak proti tomu nič nemám. Alkan robí challenge a podobne. Robí celkom zaujímavý zaujímavý content, čiže dám ho do vychádzame veľmi dobre. To nemyslím tým, že by sme vychádzali veľmi dobre, ja Alkan. Tým to myslím skôr tak že ja osobne jeho kontent uznávam. Lebo tu nie je kategória, do ktorej by som mohol Alkana dať. Nie je tu žiadna kategória ako typu dobrý kontent. Osobne ja Alkanov content sa mi celkom páči. Robí challenge, ktoré ľudí bavia. A je to celkom zaujímavé, čiže osobne si ho dám do... Vychádzame veľmi dobre, aj keď by to malo byť skôr, rozumieš ma, <laughs> v nejakej samostatnej kategórii. Prepač Alkan, nemám ja tú samostatnú kategóriu. Poďme ďalej. Čo sa týka Mitrandira, tak ten si zaslúži ísť do najobľúbenejší, pretože podľa mňa Mitrandir je človek, ktorý by dokázal reprezentovať našu československú komunitu. Je to človek, ktorý robí veľmi zaujímavé videá, ktorý zdá veľmi záleží na videách a tie videá majú reálne hlavu a patu a mega ho uznávam, čo sa týka jeho videí. Čiže zaslúži si môj úctu a titul v natope mojej tabuľky, pretože mi reálne príde, že je to človek, ktorý fakt aj keď sa odstrihol od celej komunity, tak urobil akurát dobre. Čiže zaslúžiš si miesto na tope. Mitrandir, ak neviem, či sa spolu bavíme. <laughs> Dúfam, že sa spolu bavíme, aj keď sa sme spolu nikdy nekecali, príde mi ako v pohode týbek, takže zaslúži si byť tam. Bubáčíka dám do v pohode. Ups, pardon. Bubáčíka nám do v pohode, pretože ja sa s ním poznám, vychádzame spolu, a reálne ho mám rád, alebo vieš, dáme do veľmi dobre. dobre dobré, dobré, dáme ho do vychádzame veľmi dobre. To bude pravdepodobne asi lepšie rozhodnutie, pretože sa nejak s, s bubákom nehrotíme, mám ho osobne rád, rád si s ním pokecám a tak. Vtal teda by som asi prekopal znova celú polku tej tabuľky. <laughs> Ale nevadí, poďme ďalej. Porky je človek, ktorý mi spravuje Instagram a robí pre mňa neskutočne neskutočne veľa. Takže toho dám do najobľúbenejšieho. Je to reálne človek, ktorého si neskutočne vážim. Pravdepodobne 99% z vás ho nepozná a pravdepodobne budem asi jediný, kto ho z tohto videa bude poznať, ale zaslúži si moju úctu. Takže Porkis, toto je človek, ktorý bude dávať shoutout na Instagrame na toto video, zaslúži si byť na tope. Poďme ďalej. Flore je človek, s ktorým som sa kedysi bavil, bol u mňa moderátor, ale kopukrát som ho potom videl, že ma ohováral po iných stremoch a podobne. Jeden si zaslúži byť v tejto kategórii. Pravdepodobne nikto asi to, toto video pozerá, ho nepozná, ale podľa mňa osobne si zaslúži byť v tejto kategórii. Takže toto to je môj názor na neho. Uh, tohto chalana nepoznám, čiže sem. Broke boja na natoľko nepoznám, aby som ho hodnotil, čiže sem čo sa týka triga, tak kedysi sme spolu mali rozbroje, ale usmierili sme sa, je to tiež streamer, ktorý sa byť tu, takže poďme ďalej. Uh, maxo, tak toho dáme do v pohode, pretože sa nejaké sa na nehrotíme. Čo sa týka Doda, už od začiatku by som povedal, že som človek, ktorý Doda vlastne pozná akože fakt od tých začiatkov a ja keď mám povedať na Doda svoj názor, tak podľa mňa Dodo je človek, ktorý reálne, keď bude aktívne vydávať videá a aktívne streamovať, má šancu sa stať najväčším CZSK kreatorom. Podľa mňa je to fakt človek, ktorý si môže povedať, že to, čo si vybudoval, si reálne zaslúži, pretože nikto mu v tom, kde sa budoval, nepomáhal a pozri, kam sa dostal. Je to reálne môj vzor, čo sa týka contentu, že fakt ako proste je to človek, ktorý si zaslúži obdiv. Že on je na tomto mieste určite zaslúžene. Jeho by som dal na nejakú samostatnú priečku, ale nemôžem. My sa síce už spolu toľko nebavíme, ako by som chcel, čož chápem, ale aj tak stále chalan má môj obdiv. Je, zaslúži si byť tu. Poďme ďalej. Uh, nepoznám, ups, pardon, nepoznám uh, Hutyho, Hutyho dáme do v pohode, nejak extra sa nehádame, alebo tak, že by som ho nejak extra nepoznám, rotil. Varmi, Varmi viem, že on natáča tiež videá a hlavne streamuje, ale nepoznám ho natoľko, aby som si dovolil o ňom urobiť nejaký názor alebo podobne. Dám ho sem. Poďme ďalej. Čo sa týka Pajusa, tak vy to možno neviete, ale mal som vlastne nejaké rozbroje, on je to tiež streamer a mal som s ním nejaké rozbroje, ale teraz sme si spolu písali asi 3 hodiny, všetko sme si vyhovorili, chápem jeho stranu, pohľadu, on pochopil, čo som chcel povedať ja a musím povedať, že sme sa usmierili. Čo dávam do kategórie v pohode, pretože mi príde, že celá vlastne naša hádka a podobne boli len dve nepochopené strany, čiže zaslúži si byť tu, nedovol by som si ho nejak ponižovať, nenávidím ho alebo podobne. Toto som zabudol, kto je, pardon, ups. Buzzband je skôr streamer než youtuber a zaslúži si byť určite v, v pohode. Fortnite ma od neho toľko nebaví, ale má úžasné Minecraft speedruny. <laughs> Takže si zaslúži byť tam. S Capsom, s Kapsom to je tiež ten streamer. Som sa napríklad nikdy nehádal, ale ja osobne mal som s ním len nejakú menšiu dramu. Ale aj cez to vlastne ma ten človek vlastne nenávidí a podobne, čo mi proste príde ako dosť od veci, ale nechcel by som ho dať do nenávidím ho, pretože mi príde, že celé tie hroty sú len o tom, že sa spolu nebavíme, takže radšej ho dám do nepoznám ho, než keby, než keby som ho mal dať nejakú inú kategóriu. Nepríde mi ako pretvárnik a ani mi nepríde, aby som ho dával do nenávidím ho. Zase pre zmenu v pohode s ním nejako nesme, takže radšej ho dám do nepoznám ho, než keby som mal vytvárať nejaké rozbroje. Poďme ďalej. Máme tu Nekrosa, to je YouTuber Lomeno Streamer a to bude asi jediná osoba ktorú dáme do. Nenávidím ho, pretože si pamätám, ako som o ňom natočil video, že má soft On natočil video o mne, kde vraví, ako klamem a ako nič nemá. A 3 dni na to dostal Permaban. <laughs> Začíty. Čiže zaslúžená kategória. Musím tiež streamer, dám ho do, dám ho do v pohode. Nejak extra sa nehrotíme, alebo že by sme niečo proti sebe mali, takže nemá význam ho dať hocikam inam. Kelvin, to je človek, s ktorým sa nebavím a dám ho radšej do nepoznám ho, pretože nemá význam vytvárať nejaké, vieš, rozbroje alebo podobne. A čo sa týka mňa už neviem prečo som vo svojom vlastnom tier liste. tak ja sám seba keby som mal ohodnotiť tak by som sa dal asi do nenavýmho pretože ako je pravda že ja sám osobne seba nemám rád pretože nie som vieš nejaký egoista ktorý by sa miloval strašne veľa vecí by som na sebe zmenil keby že môžem a chcel by som sa stať nejak lepším človekom snáď sa mi to raz v budúcnosti podarí takže toľko k tomu tak a to boli všetky mená snáď som fakt neurazil ľudí alebo nevyvolal nejaké drámy a uh, povedal som to tak, ako to cítim a snáď ste to pochopili. To by bolo pre toto videjko všetko. V prípade, že sa ti videjko páčilo, urobil by si mi neskutočnú radosť, keby si dobel do item shopu a dal si kód HALIEN. Je to oveľa lepšie, než tam nemať nikoho, podobne ako ja tam teraz nikoho nemám, tak je stokrát lepšie si tam dať mňa. <laughs> Čiže budem oveľa, budem strašne rád, keď si, keď si tam dáte mňa. Díky každému a vidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ, ahoj!